haciendo nada, sabemos lo que estamos haciendo, pero tampoco es que sería, porque no es claro. No, estamos remediando ya el velký fanúšikovný trenčín, takže to je dôležitá otázka bola, že či je ťažké sa oposobní a nepáni. A nie je to už tieto samozrejme boli, ktorým sa mi stalo, že som napísal kol, alebo ten našim dopredu, ale myslím, že taký tam zase inak vie, že to hodná trenčina, bojím sa na trenčine, ale že fanúšim tomuto klubu, tento klub ma vyšoval a seriózni a pochváliť aj Kintera za toto výkon a samozrejme ani v tuto prečím, keď ale páni také také hrané, tak keď tam je to viac pohodné, akože tam nechýva asi divácky problém s tým, že komentátor páni naše reprezentáciu. Naopak, tak by to bolo nepreznené, keď to je fakt. Akože som nezainteresovaný, ale veľmi dobre hrajú aj Česi. Na show Herbert Heimlich.